aktuality najviac, priamo sa vyjadrili, že nebudú zverejňovať názory predsedu vlády Roberta Fica, pretože ich v tých názoroch kritizuje. Otvorene verejne priznali, že oni sú za cenzúru, lebo to je kritické názory smerom ku ním, oni zverejňovať nebudú. No kto je ešte väčší komunista ako práve šéfredaktor Aktualit? To predsa robili komunisti, že nezverejňovali názory, ktoré by ich kritizovali. Nie je možné akceptovať, aby sa niektoré témy aj do budúcna zneužívali vždy len proti jednej strane a na druhej strane neplatila rovnaká spravodlivosť. Ono je totiž to veľmi jednoduché, keď nahádžete nejakú špinu alebo blato na jednu stranu a tá zároveň nemá možnosť sa k tomu nielen vyjadriť, ale ani sa brániť. A stokrát povedaná lož sa stáva pravdou. Aj to sa stalo možno osudným smeru v rokoch 2018 a 2020, že tá naša obrana bola slabá a nemali možnosť sme ju niekde pretavovať a nakoniec až ďalšie vyšetrovania potvrdili, že všetky tie výroky nebola pravda. Veď si spomente, či už na odvolávania alebo na obrovské demonstrácie, ktoré hovorili o prepojení Smeru a talianskej mafie a talianskej mafie a vraždy dvoch mladých ľudí, novinára a jeho snúbenice. A to sa všetko ukázalo ako absolútna lož. Povedzte mi, ktoré z médií, ktoré všetky tieto veci dávali na svoje titulné strany, sa kedy ospravedlnili? Nikdy. Spomente si napríklad na Markízu, kde takisto sme boli nejakým spôsobom obmedzovaní. Že my sme zodpovední za to, že pán moderátor stratil svoju prácu. To predsa nebola pravda. My sme len slobodne sa rozhodli, že jeho reláciu nebudeme k ďalšej propagácii našej politickej strany potrebovať, pretože urobil niekoľko podrazov počas oslovovania a dohodovania si diskusií, kde vôbec nebola pravda, že by sme odmietli diskusiu tu s pánom podpredsedom Šimečkom, len jednoducho nám nevyhovoval termín 3. september a žiadali sme 15. Taká jednoduchá matematika. Ale to on zneužil na to, aby politicky zaútočil, že áno, to je pravda, že Smer si chcel vyberať a nechcel chodiť s progresívnym Slovenskom. Čo pričom nie je pravda. Plakal som ja niekedy, že pán predseda, podpredseda Šimečka odmietol ísť do diskusie so mnou, lebo som málo. Čo do výšky? Neplakal. Taký je politický život. Ale prečo sa k tomu pridal politický moderátor? Nebolo jasné. A my sme len proste prestali chodiť do tých relácií. A čo sa stalo? Tak postupne prestali chodiť ostatní, až nemal hlavnú debatnú reláciu pred voľbami parlamentnými, teda tú najpodstatnejšiu politickú debatu, ako kedy televízia môže mať. A o finančných stratách, ktoré spôsobilo toto jeho správanie, nechcem ani hovoriť. Mu ukončili pracovný pomer, keď zneužil vysielanie na pirátske vysielanie, no tak to už je len práca zamestnávateľa. Ale jeho obvinenie smerom k vláde, že za to môže vláda, je absurdné. Skutočne nás prestal zaujímať ešte v polovičke augusta roku 2023 presne preto, jednoducho, lebo nehral fair hru. To, že potom tam prestali chodiť ostatní, za to ja už naozaj nemôžem. Z môjho pohľadu je rozhodnutie českej polície nepochopiteľné. Nielen, že v tomto prípade došlo aj k atentátu, že sa nejedná len o slovné cvičenie, ktoré by niekto mohol zľahčovať, ale išlo o reakciu na reálny atentát na predsedu vlády susednej krajiny. Spomeňme si napríklad na ukončenie pracovného pomeru u učiteľky, ktorá konštatovala pred žiakmi, že napríklad v prípade problému vojny medzi Ukrajinou a Ruskom nie je všetko čierne a biele, alebo že nešlo o nevyprovokovanú agresiu. Ale dokonca boli v trestnom konaní odsúdení na trest odňatia slobody ľudia, ktorých slovník bol výrazne miernejší ako ten, ktorý bol adresovaný predsedovi vlády Slovenskej republiky a navyše nebol sprevádzaný priamým fyzickým útokom a títo ľudia boli odsúdení. Boli to výroky, ktoré smerovali predovšetkým pre občanov Ukrajiny. Možno konštatovať, že aj u našich bratov dochádza k tomu, čomu dochádza aj na Slovensku, a to je k dvojitému metru. Tí správni môžu, tí nesprávni nemôžu. Tí správni môžu prekročiť všetky akceptovateľné hranice, lebo hovoria dobre, ale u tých, ktorí hovoria proti všeobecnému narratívu, ktorý smeruje a udáva vláda, tí budú tvrdo potrestaní aj za menšie prečiny. Mrzí ma, že aj politické špičky sa mohli vyjadriť, nemuseli hovoriť polícii do toho, čo má pracovať, pretože orgány činné v trestnom konaní sú nezávislé tak v Čechách, ako aj na Slovensku. Ale minimálne z pohľadu toho, čo hovorí Európska judikatúra Európskeho súdu pre ľudské práva,
že každé právo, vrátane právo na slobodu prejavu, má svoje hranice. A tie hranice sú presne vo fyzickom útoku, či už v nabádaní, v schvaľovaní, alebo v akomkoľvek podnecovaní.